Priatelia, tak toto je zemiak. To asi každý pozná. Ale pozor, nie je zemiak ako zemiak. To si musíme povedať hneď na začiatku. No, pozrite na tohto ubožiaka. Tak tohto kamaráta musíme hneď z našej spoločnosti vylúčiť. Ale máme tu aj takéhoto fešáka. Typické C-čko. No, taký zemiačik dáte variť a ešte skôr, než ho začnete variť, už je rozvarený. Nehodí sa na veľa vecí, akorát tak na kašu. Pozrite sa na tento. Pekné, malé, usmiaté péčko. Polosuchý zemiačik, ktorý uvarte a dajte na grill. Ale predtým ho puknite. Bude voňať ako spálený. Pozrite sa, koho tu ešte mám. Toto je ozajstný šampión. Krumplý král. Pevný, lojovitý zemiak stredne jemnej štruktúry a šťavnatý. Ten len tak ľahko nerozvaríte a chutí ako z rozprávky. A presne z tohto vám uvarím pekelne dobré francúzske zemiaky. 27. novembra budem v kontakte variť len pre vás. Pretože v kontakte sa varí s láskou.